Pozdravím všetkých čitateľov portálu mojandroid.sk. Vítame vás vo videorecenzii zariadenia Acer Iconia B1. Ide o novinku spoločnosti, ktorá bola predstavená pred niekoľkými dňami na výstave CES v Las Vegas. Ide o 7-palcový tablet spoločnosti, ktorý teda chce zaujať najmä cenou. Tá sa má pohybovať na úrovni 130 eur. Za túto cenu získate tablet so 7-palcovou uhlopriečkou displeja. Ide o typ displeja TFT. Neponúka také výborné pozorovacie uhly ako iné zariadenia, napríklad s IPS displejom alebo drahšie s TFT displejom. Ale má aj menšie rozlíšenie. Je to 1024x600 pixelov. To postačuje na bežné alebo na ešte na pohodlné prezeranie internetových stránok, obrázkov alebo nejakého videa. Čo nás trošku sklamalo je, že predná strana nie je chránená odolným sklom, takže tá je náchylnejšia na poškrebanie a tiež sme si všimli pri našom testovaní, že je náchylnejšia na zachytávanie otlačkov prstov alebo iných nečistôt. Na tej prednej strane môžete nájsť ešte prednú VGA kameru. Okrem nej sa tu nenachádzajú žiadne iné senzory, teda ani senzor podsvietenia alebo teda osvetlenia okolitého, takže regulácia jasu podsvietenia displeja nefunguje. Teda môžete si ju nastaviť iba manuálne. Zo samotnej výbavy tabletu, takže tablet je vybavený klasickým micro USB konektorom pre pripojenie nabíjačky alebo teda na prepojenie tabletu s počítačom. Tiež tu môžeme nájsť čítačku microSD kariet, tá sa ukrýva pod krytkou a okrem toho sa tu nachádzajú ešte tlačidla na ovládanie hlasitosti, tlačidlo zapnutia, hneď vedľa neho môžeme vidieť aj mikrofón a z vrchnej strany je to klasický 3,5 mm audio jack, pomocou ktorého si pripojíte napríklad svoje slúchadlo alebo nejaké externé audio. Čo sa týka hardwareovej výbavy tabletu, tak tablet je poháňaný dvojjadrovým procesorom od spoločnosti Mediatek. Ten je taktovaný na frekvencii 1,2 GHz a zaručuje teda dostatočný výkon pre takmer všetky úkony, ktoré budete s týmto tabletom vykonávať. V dispozícii je tiež 512 MB operačnej pamäte RAM. Kto by si myslel, že táto hodnota nie je postačujúca, tak je na omyle. My sme s tabletom, teda, ktorý sme testovali niekoľko dní, vyskúšali niekoľko aplikácií. Samozrejme sme pracovali aj s niekoľkými súčasne a nepociťovali sme žiadnu nedostatok pamäte. Tie aplikácie fungovali dobre, plynulo a tiež sa dalo medzi nimi plynulo prepínať. Takže tých 512 MB RAM je dostatočných. Ďalej môžeme spomenúť, že operačným systémom je Android 4.1 Jelly Bean. Ten je teda v natívnej podobe, tu sa nachádza, výrobca nepridáva žiadnu používateľskú nadstavbu, pribaril však niekoľko vylepšení. Tie sa týkajú teda najmä notifikačnej lišty, kde umiestnil niekoľko tlačidel pre rýchle ovládanie niektorých funkcií tabletu. Je to napríklad ovládanie jasu, ďalej je to nastavenie časového limitu, automatické otáčanie, ďalej je to rýchle zapnutie Wi-Fi, Bluetooth, GPS alebo zapnutie režimu lietadla. Ten výkon, ktorý ponúka dvojjadrový procesor Mediatek, je dostatočný. Medzi jednotlivými obrazovkami je teda presúvanie plynulé. Samozrejme nie až tak, ako sme zvyknutí pri štvorjadrových tabletoch, ako je napríklad Nexus 7. Tu je vidno, teda viditeľné rozdiel. Napriek tomu je ten tablet, ktorý je určený pre začiatočných používateľov, teda pre začiatočníkov a pre menej náročných používateľov úplne postačujúci. V tablete tiež nájdete 8 GB vnútornej pamäte. Tá je rozdelená na niekoľko častí. Pre inštalovanie aplikácií je k dispozícii 1 GB a pre zvyšné dáta je to približne 512 GB. Samozrejme môžete ten úložný priestor rozšíriť pomocou microSD kariet. Môžeme sa pozrieť tiež na internetový prehľadač. Ten sa nachádza v tablete natívneho Androidu 4.0, ešte známy. Jelly Bean teda ponúka aj
internetový prehľadač Chrome, ten sa tu tiež nachádza. My sme testovali prehľadanie na tomto prehľadači. Samotné načítavanie tých stránok je rýchle a tiež veľmi dobre funguje aj funkcia približovania alebo oddeľovania pomocou gesta pinch to zoom. To je veľmi plynulé a prekresľovanie grafiky je tiež veľmi rýchle. My sme otestovali na tomto tablete aj hry. Môžete si zahrať aj také herné tituly, ako je napríklad známy Dead Trigger alebo Shadow Gun. Zatiaľ čo Dead Trigger fungoval bez akýchkoľvek problémov, pri náročnej grafike hry Shadow Gun sme už zaznamenali spomalenie grafiky a občasné zasekávanie, no stále sa dalo s tou hrou, teda stále si môžete dobre zahrať, je to dobre hrateľné, takže tento tablet zvláda aj takéto graficky náročnejšie hry. To je z videorecenzie všetko, podrobnejšie informácie nájdete aj priamo v textovej časti recenzie, ktorú nájdete na stránke mojandroid.sk, odkaz prikladáme aj do popisu videa, takže sa môžete prekliknúť, kde zistíte, na tomto odkaze zistíte viacej informácií.